nehaj to všetko na mňa. Dnes Aj vedúci, to vidno, že vy máte dobré srdce. som si pred natáčaním tohto videa musel spraviť kávu, lebo som vedel, že to bude závod. Dohodol som sa s kamarátom Palinom, že sme si po dlhej dobe mohli zacvičiť. Vo fitku, kde sídli vrbovská legenda. Lenže... Dáš si pre tréningovku so mnou? Tak počkaj, ešte raz. Dáš si pre tréningovku so mnou? Nie. On zistil, že mám cvičiť sám. Vianočný stromček z kefíra je vlastne tu u nás celkom samozrejme. A tu je miestna legenda, ktorá ma slávnostne privítala. Po peknom privítaní sme sa odhodlali vojsť do šatní, kde niekedy bola väčšia sranda ako na samotnom tréningu. Ako 15-roční sme raz tejto šatne prespávali. Spali sme na pospájaných drevených stoličkách. Dušan z toho nadšený nebol. Po prezlečení som vysvetlil, akým spôsobom viem cvičiť. No dlho mi to nevydržalo, pretože hneď po prvej sérii si Dušan s nami chcel spraviť fotku pri jeho originálnom vianočnom stromčeku z kefíru. On je lahučký, to není ako on je. Áno. Aj šľva. Lebo mám teraz čas, celý rok budem popíjať, ten kefír pijem. Zas holé hlavy mi spraviť bude. Nekecaj do toho, či čo on to točí. Som nič nepovedal. Dušan rád rozpráva svoje životné príbehy. Napríklad tento sme počuli už 13 krát mimo. Počas 8 hodín som 2 litre dostal do seba. Teraz oni mi to volá, kedy vypili. A ja som vedel za 2 dní. Ali po záchodoch, hovorím, máš o svatého. Dušan je kulturista ako aj ja, no že to nasype v 60-ke som nečakal. Máte kontrolu. Ty nevieš, čo idem popri tom užívať, tak preto ma to drží, že bez alkoholu. Nebudem prezrádzať. Trembo? Žížem také, či hovado. Ak máte záujem o trénera, ktorý vás bude trénovať zadarmo, tu máte krátky To by rozhovor. ste odporúčili každému, ktorý by chcel od januára zase u vás cvičiť. Si to predstavujem tak, mládež ako taká by mali byť pod odborným dohľadom trénera, skúseného, ktorý vie poradiť, naučiť technické cvičenie, stravovanie, životospráva, lebo ináč, keď sa niečo takéto stáva a cvičia sami doma, môže dojsť k úrazu, skrátka garážoví majstri. Nech sa teda radšej obrátia na fitko, Dušan Ladaný Vorbu. Práve vďaka ľuďom ako je Dušan, je dnes na Slovensku kulturistika taká, ako ju poznáme. On sám v minulosti zorganizoval oficiálne slovenské súťaže. Dokonca aj najväčší slovenský kulturista ho pozná. Vedúci, to vidno, že vy máte dobré srdce, že vás to baví. A teším sa, že vás to takto baví ešte v takom veku. Inšpirácia. Kúkam aj, čo mi posielate zo Španielska. Ja si to kúkam, nebojte. Toto je jeho pamätná stena, kde okrem iného sú aj fotky, ako kedysi vyzeral. V tomto fitku som nebol cez 3 roky. A zatiaľ som hlbšie slova ako tieto nepočul. Že nemá triceps, Ale že si máš triceps. Mimochodom to mi povedal, keď som sa mu sťažoval na moju genetiku na triceps. Týmto videom pozdravujem Patrika Pastoreka a Adama Cibulu.